Čaute, toto je môj prvý vlog a je 8:00 a začína sa moja príprava do Milána a do Čiech. Jedná sa o jiu-jitsu. Toto je jedna z mojich rutín, ktoré dodržiavam, čiže ranný beh je pre mňa veľmi dôležitý. Nalačno, ešte si dám zo pár kilometrov a potom sa môžeme šupnúť na raňajky. Takže práve som na ceste na ďalší tréning silový do môjho gymu, KO Gym Močenok. Čaká ma vytrvalosť, sila a kondícia. Tento tréning si dávam vždy po obede, pretože vždy večer ma potom čakajú sparingy a technika VJJ. Tieto 3 tréningy, dá sa povedať, 3. Ten beh nerátam ako nejaký tréning, ale len tak, aby som sa cítil dobre a aby tá aj vytrvalosť bola, ale hlavne ten silový tréning je pre mňa dôležitý. Za posledný rok, čo cvičím ten silový, tak to cítim na sebe, že som išiel hore a aj vo výsledkoch, čo sme boli napríklad v máji v Miláne, doneslo sa zlato, bronz, boli sme v Čechách na tatami, doneslo sa zlato, teraz som bol zase v Boloni, v Taliansku opäť 2 zlatá, takže začalo sa dariť, začal som chápať svoje telo a to je to gro. Hľadám tu moment display, vieš, a tu je všetko dole. Ja kúkam tu, vieš, zvyknutý, keď si na niečo. Papagajos. Na to, vítajte v mojom gyme. Aha, chlapci mi nespravili dvere, díky moc. No dám si tento mám rád. Tento mám rád, toto mám výherný AGP Rushguard. AGP, ktorý mi priniesol 2 zlata domov. Mám ich tu len zo pár, ale takých cenných tu mám. Je to zlata. Toto vyzerá jak bronz, alebo jak by si, no bronz, ale je to zlatá medaila, to je halus. No, toto milujem, mám tu svoj kút, viem si dať svoj tréning fajnový, nikto ma tu neotravuje, takže super. A poďme makať, let's go. Mŕtve ťahy mám veľmi rád. Mám ich rád kvôli tomu, že zvyšujem si silu a vždycky si to skombinujem s nejakým cvikom vytrvalostným a milujem to robiť s angličákmi. Takže mŕtve ťahy a angličáky odporúčam.
Nie, Marečku, nie. Mám druhú, som tu, táto noha ide sem, hop, a mám tu. OK? OK. Budeme robiť celú tú postupnosť, dobre? Budem chcieť, aby sme ušli z gardu. Takže to znamená, chytím si bedra, dobre? Noha pôjde do stredu. Pozor na to, nespúšťam ruky, lebo nikdy neotvorím ten gard. Musím si ho zatlačiť, aby som ho vedel otvoriť, dobre? OK. Dostavíme sa teraz do half guardu. Z tohto half guardu zase budeme pracovať. Hore na nohy. Hop, zaťažím, ramenom do krku, druhou nohou vykopávam, dvíham ruku a robím mesíčko. Dobre, poďa toto budem chcieť. Dobrá, super. Dneska dal si ďalšie techniky. Zase sme si dali nejaké veci, že na čo si máme dávať pozor. Hlavne triangle, chalani. Dobre? Triangle. Na to si treba dávať pozor. Inak super, zlepšujeme sa na to, sa teším. Jo, os. Borko, poď, pozdravíme sa takto. Poď, tu vedľa mňa. Hop. Os. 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 Takže toto bol skrátke môj deň v rámci mojej prípravy. Sice tam nebolo všetko zahrnuté, ale určite sa posnažím do budúcna, aby to tam všetko bolo. Či už aj tá strava, alebo tá komunikácia s ostatnými ľuďmi. Budem sa tešiť, keď ma budete zdieľať, pozerať, dáte subscribe, like. Takže opäť sa vidíme na ďalšom turnaji v Česku o týždeň v Brne na tatami a potom sa letí 4. októbra sa letí do Milána a 5. sa zápasí. Takže držte palce, pozerajte a os!